V súvislosti s aktuálnymi otázkami v oblasti získavania príspevku na udržanie zamestnanosti pre zamestnávateľov, ktorí museli svoje prevádzky zatvoriť alebo obmedziť svoju činnosť rozhodnutím Úradu verejného zdravotníctva v čase vyhlásenia mimoriadnej situácie v súvislosti so šírením ochorenia COVID-19, sme oslovili inžinierku Darinu Vozárovú, konateľku a riaditeľku spoločnosti Top Economy SK SRO z Dubnice nad Váhom. Kto má nárok na príspevok na udržanie zamestnanosti? Nárok na príspevok na udržanie zamestnanosti majú dve skupiny zamestnávateľov. Prvá skupina zamestnávateľov sú tí, ktorí museli uzatvoriť svoje prevádzky na základe opatrení Úradu verejného zdravotníctva, a to od dátumu 12. marca, kedy boli uzatvorené prvé prevádzky. Potom od 16. marca nadobudlo ďalšie opatrenie účinnosť a ďalšie opatrenie 30. marca niektoré prevádzky zase otvorilo. Druhá skupina zamestnávateľov sú tí, ktorí majú nárok na príspevok na udržanie zamestnanosti, ktorí zaznamenali pokles tržieb viac ako 10% v porovnaní s predchádzajúcim obdobím. Pre obe skupiny platí, že tento zamestnávateľ vznikol, respektíve začal prevádzkovať svoju činnosť najneskôr 1. februára 2020. Môže tento zamestnávateľ žiadať o príspevok na každého jedného zamestnanca? Za zamestnanca pre účely poskytnutia tohto príspevku sa považuje zamestnanec v trvalom pracovnom pomere. Nie teda v obdobnom pracovnom vzťahu, ako sú zamestnanci zamestnaní formou dohody, či už o vykonaní prác alebo o pracovnej činnosti. Čo sa týka zamestnancov v trvalom pracovnom pomere, musia to byť tí, ktorých pracovný pomer vznikol najneskôr do 1.3. U zamestnancov, ktorý pracovný pomer vznikol až po 1.3., na tých si zamestnávateľ nemôže žiadať príspevok na udržanie zamestnanosti. Čo sa týka ešte ostatných zamestnancov, aj tí v trvalom pracovnom pomere, ktorí čerpajú sociálne dávky formou OČR alebo PN, čiže práce neschopnosti, na týchto takisto nemôže zamestnávateľ čerpať príspevok na udržanie tohto pracovného miesta. Rovnako sa to netýka ani napríklad konateľov, ktorí nie sú v pracovnoprávnom vzťahu so spoločnosťou, ale len vykonávajú funkciu konateľa v zmysle spoločenskej zmluvy alebo stanov spoločnosti. Tiež sa to netýka dobrovoľníkov napríklad, ktorí pracujú pre spoločnosť, alebo aj iné typy. Samozrejme, to je individuálne u každého jedného zamestnávateľa. Nárok na príspevok na udržanie pracovného miesta nie je ani na mzdu zamestnanca, na ktorého už zamestnávateľ čerpá iné príspevky z trhu práce. Ako a kde sa podáva takáto žiadosť? Žiadosti o poskytnutie príspevku na udržanie zamestnanosti nájdeme na dvoch webových stránkach www.pomahameľuďom.sk a www.neprepúšťaj.sk, samozrejme bez diakritiky. Na týchto dvoch stránkach sú identické tie žiadosti, čiže je jedno, na ktorú stránku zamestnávateľ pôjde. Sú tam vlastne dve tlačivá, ktoré treba vyplniť. Je to vlastne žiadosť o poskytnutie finančného príspevku na úhrady časti náhrady mzdy a výkaz pre priznanie finančného príspevku. Čo sa týka samotných tlačiv, samotného vyplňania, tieto žiadosti si treba stiahnuť do svojho počítača, vyplniť ich, uložiť ich vo formáte PDF a poslať ich či už formou elektronickej komunikácie cez schránku, svoju schránku na www.slovensko.sk alebo v listinej podobe doporučenie na príslušný úrad práce, alebo existuje ešte samozrejme možnosť osobne na podateľňu úradu práce tieto žiadosti priniesť. Úrad práce pripraví dohodu o poskytovaní príspevku, pošle ju zamestnávateľovi, ten ju podpíše a zase ju odošle naspäť na úrad práce. Tým je dohoda o poskytnutí príspevku na udržanie zamestnanosti uzatvorená a zamestnávateľ si môže uplatňovať na svojich zamestnancov cez druhé tlačivko, cez výkaz tieto vyplatené finančné prostriedky.
Skúsme sa pozrieť na tie tlačivá, čo tam je vlastne uvedené, aké podmienky musí spĺňať ten zamestnávateľ. Takže, čo sa týka samotnej žiadosti, je to žiadosť, ktorá obsahuje všetky údaje, samozrejme, o zamestnávateľovi ako o žiadateľovi. Sú tam všetky štandardné údaje, ktoré napríklad sa vyplňajú aj pri daňovom priznaní daní z príjmu právnických osôb. Samozrejme, táto žiadosť sa podáva za každú organizačnú jednotku, ktorú zamestnávateľ má. Prílohou žiadosti je aj zoznam organizačných jednotiek, aj s počtom zamestnancov, za ktorých si tento príspevok žiada. Osobitnú pozornosť by som venovala bodu 6, čestnému vyhláseniu v tejto žiadosti, nakoľko toto čestné vyhlásenie nahrádza všetky potvrdenia o splnení vlastne finančnej zdatnosti a splnení si všetkých povinností voči štátu od inštitúcií, ako sú poisťovne, daňový úrad. Doporučila by som zamestnávateľom venovať náležitú pozornosť bodu číslo 5 žiadosti, ktorým je vlastne čestné vyhlásenie. Čestné vyhlásenie nahrádza v podstate v časti paragrafu 70 zákona o zamestnanosti doklady, ktoré by musel za iných okolností zamestnávateľ získavať od príslušných inštitúcií. Poďme si rozviesť jednotlivé body. Prvý bod. Vyplácam svojim zamestnancom náhradu mzdy vo výške 80% priemerného zárobku zamestnanca podľa výkazu pre priznanie príspevku. Za marec minimálne 80%, respektíve podľa paragrafu 142 zákonníka práce, nárok podľa kolektívnej zmluvy. To znamená, že za mesiac marec ešte platilo pôvodné ustanovenie paragrafu 142 zákonníka práce, kedy mal zamestnanec nárok pri prekážkach na strane zamestnávateľa na náhradu mzdy vo výške 100% priemerného zárobku. Od mesiaca apríl sa tento nárok znížil na 80% priemerného zárobku. To znamená v zmysle tohto bodu 1 čestného vyhlásenia, že zamestnávateľ aj musí skutočne vyplatiť túto náhradu mzdy, či už vo výške 100%, alebo pokiaľ má platnú kolektívnu zmluvu, tá musí byť samozrejme upravená na výšku od 60 až do 100 % priemerného zárobku. Čiže zamestnávateľ musí vyplatiť túto náhradu mzdy a týmto čestným vyhlásením to vlastne potvrdzuje, že ju aj vyplatil. Bod číslo 2. Nežiadam príspevok na zamestnancov, ktorí sú vo výpovednej lehote alebo poberajú z dôvodov prekážok v práci na strane zamestnanca dávku sociálneho zabezpečenia. Ako sme už spomínali, nedá sa tento príspevok žiadať na zamestnancov, ktorí si čerpajú OČR, ošetrenie člena rodiny, alebo sú práce neschopní, samozrejme. Ďalším bodom sú, nie sú vo výpovednej lehote. Bod číslo 3. Nežiadam príspevok na zamestnancov, na ktorých mi je poskytovaný iný príspevok na mzdy. Áno, aj to už sme spomínali, čiže nesmie tam byť iný príspevok z aktívneho trhu zamestnanosti. Ďalším bodom je, že nežiada príspevok na zamestnancov prijatých po 1.3.2020. Bod číslo 5 čestného vyhlásenia je 2 mesiace nasledujúce po mesiaci, za ktorý je príspevok poskytovaný, neukončím pracovný pomer so zamestnancom výpovedou alebo dohodou z dôvodov uvedených v paragrafe 63 odsek 1 písmeno A a B zákonníka práce. To znamená, tento príspevok je určený výsostne na udržanie zamestnanosti a udržanie pracovných miest. Takže týmto čestným vyhlásením v bode 5 to aj zamestnávateľ prehlasuje, že neprepustí tohto zamestnanca. Bod číslo 6 pojednáva o tom, že podnik čestne vyhlásuje, že nebol ku koncu roku 2019 podnikom v ťažkostiach. Práve tomuto by som trošku venovala pozornosť, nakoľko zamestnávateľ sám o sebe nevie, či bol podnikom v ťažkostiach. V tomto prípade doporučujem osloviť daňového poradcu zamestnávateľa alebo teda účtovníka, pretože podstata tohto pojmu vychádza z účtovných výkazov spoločnosti.
Bod číslo 7 sú práve podmienky, ktoré treba splniť v zmysle paragrafu 70 odsek 7 zákona o službách zamestnanosti, a to tým, že má splnené tento podnik daňové povinnosti podľa zákona o dani z príjmu. To znamená nie len zaplatenú daň zo závislej činnosti za zamestnancov, ale napríklad pokiaľ je zamestnávateľ povinný platiť preddavky na daň z príjmu právnických osôb, tak aj tieto musia byť zaplatené. Ďalej má tento zamestnávateľ splnené povinnosti odvodu preddavku na poistné na verejné zdravotné poistenie, poistného na sociálne poistenie a povinných príspevkov na starobné dôchodkové sporenie. Čiže ani z týchto inštitúcií zamestnávateľ nevyžaduje žiadne potvrdenia. Jednoducho ku dňu podania žiadosti musia byť všetky tieto odvody uhradené. Ďalším bodom je, že zamestnávateľ neporušil zákaz nelegálneho zamestnávania v období 2 rokov pred podaním žiadosti o príspevok. A ďalší bod, nemá voči úradu práce, sociálnych vecí a rodiny splatné finančné záväzky. Ďalej zamestnávateľ nemôže byť v konkurze likvidácii nútenej správe alebo nemá určený splátkový kalendár podľa zákona číslo 7/2005 o konkurze a reštrukturalizácii. Nemá evidované neuspokojené nároky svojich zamestnancov vyplývajúce z pracovného pomeru. Nemá právoplatne uložený trest zákazu prijímať dotácie alebo subvencie, alebo trest zákazu prijímať pomoc a podporu poskytovanú z fondov Európskej únie, ak ide o právnickú osobu. Nie je voči zamestnávateľovi nárokované vrátenie pomoci na základe predchádzajúceho rozhodnutia komisie, ktorá bola poskytnutá pomoc označená za nezákonnú a nezlučiteľnú s vnútorným trhom. A zamestnávateľ je subjektom, ktorý vznikol a začal prevádzkovať celú činnosť najneskôr k 1. februáru 2020. V poučení, ktoré je súčasťou žiadosti o poskytnutie príspevku, je uvedené veľmi dôležité ustanovenie. Akákoľvek nepravdivá informácia, ktorá je v podstate zakotvená v tejto žiadosti, môže mať za následok vrátenie finančných prostriedkov, ale samozrejme osoba, ktorá je trestnoprávne zodpovedná a koná za zamestnávateľa, je vystavená aj stíhaniu v oblasti trestného práva. To znamená, môže byť toto konanie posúdené ako podvod, prípadne subvenčný podvod. Čiže doporučujem naozaj si dobre zvážiť, čo sa do žiadosti vypíše a čo štatutárny orgán zamestnávateľa podpíše. Tieto tlačivá musí zamestnávateľ zasielať každý mesiac? Za marec sa podávajú obe tlačivá. To znamená aj žiadosť, aj výkaz. Keď Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny pošle podpísanú dohodu o poskytnutí príspevku, žiadosť sa už nepodáva a každý mesiac, teda počas trvania týchto opatrení a zatvorených prevádzok, zamestnávateľ podáva už iba výkaz. Môžeme sa bližšie na ten výkaz pozrieť, čo obsahuje. Samozrejme, ako hovorím, číslo dohody sa dopíše po zaslaní tejto dohody Úradom práce. Samozrejme, vypíše sa mesiac, rok, ostatné údaje, ktoré zamestnávateľ má k dispozícii. Konkrétne, čo sa týka zamestnancov, meno, priezvisko, rodné číslo, tam, ako som spomínala, treba si zabezpečiť súhlas od zamestnancov so spracovaním osobných údajov pre tieto účely. Vymeriavací základ, z ktorého vlastne sa strháva poistenie, priemerný hodinový zárobok na pracovnoprávne účely podľa paragrafu 134 zákonníka práce. Pre za mesiac márec je to 4. kvartál z roku 2019. Počet hodín prekážky v práci podľa paragrafu 142 odsek 3 a 4 zákonníka práce predstavujú vlastne hodiny, ktoré zamestnanec nemohol v zmysle svojej pracovnej zmluvy odpracovať pre prekážky na strane zamestnávateľa. Výška náhrady mzdy je vlastne vykázaná náhrada mzdy práve v zmysle tohto paragrafu 142 odsek 3, 4 zákonníka práce. Za mesiac márec je to vo výške 100% nároku zo strany zamestnanca. Požadovaná výška príspevku, posledný stĺpec,
je už prepočítaná na výšku maximálne 80% u zamestnancov, ktorým bolo preplatených 100% náhrady mzdy. U tých zamestnávateľov, ktorí majú platnú kolektívnu zmluvu, sa môže jednať o nižšiu výšku. Aká je teda výška toho príspevku? Je tento príspevok pre zamestnanca, respektíve zamestnávateľa, nejakým spôsobom limitovaný? Áno, určite je. Samozrejme, spodná hranica je minimálna mzda a vrchnú hranicu nám limituje suma 1100 eur pri zamestnancovi, ktorému bolo preplatených 100% náhrady mzdy. A u tých zamestnancov, kde platia kolektívne zmluvy, je to maximálne 880 eur. Za aké obdobie je možné príspevok žiadať a dokedy? Oprávneným obdobím, počas ktorého sa môžu uplatňovať a vyplácať príspevky, je vlastne obdobie od dňa, kedy bola prevádzka zatvorená na základe nariadenia Úradu verejného zdravotníctva až do konca kalendárneho mesiaca, v ktorom bolo toto nariadenie zrušené. Najneskôr však do konca decembra roku 2020.